Ak sem tam aspoň trošku zabrdnete do videa, tak určite viete, že existujú objektívy, ktoré sú kompletne manuálne. No a čo ak vám poviem, že do takéhoto objektívu vám dám autofokus. Priatelia, predo mnou na stole leží absolútne brutálne riešenie od značky PD Movie. Túto značku som objavil pár mesiacov dozadu, sledoval som ju a na konci minulého roka predstavili za mňa absolútne najbrutálnejšiu vec, ktorú som za 2023 videl, že vznikla. A je to prosím pekne ostrenie so vstávaným lidarom. Pre tých, ktorí by ste nevedeli, lidar znamená Light Detection and Ranging. V preklade povedané, je to vlastne laserový snímač, ktorý vie merať rôzne vzdialenosti. Poďme si toto balenie pekne otvoriť. Čo je obsah nášho balenia? Máme tu samozrejme rôzne uchyty, ako vy môžete tento motorček pripevniť práve na váš objektív. Ďalej čo tu máme je nabíjačka a dve baterky. Nabíja sa to cez micro USB. Je to škoda, že tu nie je C, ale v podstate je vám to úplne jedno. Potom je tu druhá nabíjačka na takéto menšie baterky, ktorú viete dať do tohto ovládača a on následne vie manuálne, ako vy mu určite, ovládať samotný motorček. Potom tu máte dve náhradné baterky. V tejto vrchnej časti máte dva takéto rody na opäť nejaké možnosti uchytenia. Máte tu samozrejme aj takýto ring, ktorý si vy viete dať na nejaký objektív, ktorý nie je, dajme tomu cinematický, dajme tomu nejaký retro, aby ste vedeli motorček do týchto zárezov pekne napasovať. Obale, čo máme, jeden kábel, druhý kábel a potom tu máte imbusový kľúč a 3 šroby na už to samotné uchytenie o tú vašu kameru. Avšak to nie je všetko. V tejto vrchnej časti, ktorá by možno vyzerala iba ako nejaký manuál, máte samozrejme manuál. Ďalšia súčasť tohto balenia je takýto, nazvem to, že pomocník v prípade nejakých horších svetelných podmienok. Vy viete človeku v podstate cez magnety toto nejakým spôsobom pripevniť. Nemusí to byť samozrejme vidno, aby ten lidar vedel lepšie reagovať aj v prípade nejakej väčšej vzdialenosti. Jedna z posledných vecí, čo tu máme, sú takéto farebné nálepky. Samotný motorček má pamäť na 5 rôznych objektívov. To znamená, že ja keď môj motorček zoberiem, nakalibrujem ho, dajme tomu na tento objektív od tej a tej značky, ohnisková vzdialenosť 35 mm, tak ja môžem, dajme tomu, zobrať zelenú nálepku, nalepiť ho na ten objektív a v nastavení môjho motorčeku si zvolím zelené nastavenie. To znamená, že vám stačí tento lidar nakalibrovať raz a už ho máte navždy uložený presne pod touto zelenou farbou. Čiže ďalšia vec, čo máte v balení, je v podstate takýto asist na tú samotnú kalibráciu. No a potom absolútne posledná vec, a to je vrchol tohto balenia, je náš motorček. Dámy a páni, takto nejak vyzerá. Je celokovový, do tejto zadnej časti vy si dávate vašu baterku. To znamená, že ja si ju sem iba zatlačím. V momente vidíte, že ten motorček funguje. Farebná LED dioda vám ukazuje, že ktorý preset máte vybratý. A tá druhá, ktorá bliká na bielo, vám určuje, v ktorom stave máte vy ten váš motorček. Či je nakalibrovaný, či už je zapnutý autofokus, či je prepnutý do manuálneho. A tu následne máme náš lidar. Máte dve verzie tohto motorčeku, je to Motor Smart a Motor Smart Mini. Motor Smart Mini je ten, ktorý mám ja tu. Tá väčšia verzia sa dá napájať aj cez USB-C, je avšak trošku drahšia, ale zároveň má silnejší motorček. To znamená, že ak by ste mali nejaký retro objektív, ktorý už ide ťažšie posúvať to kolečko, tak tam ten motorček je dostatočne silný na to, aby vedel otočiť aj ním. Čo je za mňa super vec, že z tej zadnej strany máme návod. Ako náhle tá naša LED dioda bliká, tak viete, že čo to všetko znamená, ako si vymeníte tie vaše módy. Ja si myslím, že môžeme si to i zapojiť. Pre tento test budem ja používať moju Blackmagic Pocketu, na ktorej mám cinematický objektív, ktorý je kompletne manuálny. Podstatné je, aby tento váš lidar bol čo najviac na strede toho objektívu, aby vám vedel dokonale trafiť to, čo ten objektív vníma. Najideálnejšie je teda, aby váš lidar bol presne na strede toho objektívu. Buď takto, poprípade takto, alebo z druhej strany, alebo zo spodu. Čiže nejakým spôsobom mať ho takto šikmo. Nie je to vyslovene zlé, ja som to skúšal aj tak, ale výrobca udáva, že najpresnejšie je ten lidar, ak je to ideálne na strede. Ja si zoberiem tie šroby, ktoré mi tu presne takto popadali. Zoberiem si tento držiak na rod, tu si to pekne utiahnem. Keď to mám dotiahnuté, môžem zobrať ten náš rod. No a toto by mala byť teda jedna z najlepších pozícií, na ktoré to ja môžem nastaviť. Začíname veľmi jednoduchou kalibráciou. Ja iba môj motorček podržím. On si automaticky nabehá celú tú preostrovaciu vzdialenosť, ktorú on bude musieť prechádzať a vráti sa vám do toho pôvodného stavu. V tomto momente môj motorček teda vie, že OK, mám nejaký objektív, ktorého celá dráha na ten fokus je takáto. On si ju teraz pamätá a čo ja teraz potrebujem? Stlačím a podržím, v tom momente vám tá predná ledka dá znamenie, že OK, môžete ísť kalibrovať a motorček máte voľný. To znamená, že s ním viete hýbať. Ako náhle ja s ním viem hýbať, viem, že v tomto momente som otvoril kalibráciu a môžem ísť ja tento lidar nakalibrovať. Kalibrácia je naozaj veľmi jednoduchá. Ja k nej používam práve Focus Assistant kartičku, ktorú nám výrobca dal.
Tu si položíte alebo pripevnite na miesto, aby sa vám nehýbala, no a vašu kameru odporúčam používať spoločne so statívom. Na kamere si zapnite peaking, aby ste vedeli, v ktorom bode máte váš obraz preostrený, aby bola výsledná kalibrácia čo najpresnejšia. Pri kalibrácii potrebujete nastaviť 3 body. Prvý bod je najmenšia preostrovacia vzdialenosť, ktorú váš objektív zvládne. Ak máte na túto najkratšiu vzdialenosť váš obraz preostrený, stlačte tlačidlo na motorčeku. V momente, keď váš motorček pípne, máte zapamätaný prvý preostrovací bod. Pri druhom preostrovacom bode posunte kameru so statívom do vzdialenosti 0,5 až 3/4 metra, opäť preostrite obraz a stlačte vrchné tlačidlo znova. Nasleduje druhé pípnutie, ktoré vám signalizuje, že aj druhý bod bol uložený. Pri treťom bode presunte váš statív s kamerou na vzdialenosť 4 až 4,5 metra a zopakujte postup. Po treťom pípnutí, ktoré vydá motorček, po asi 2-3 sekundách sa váš motorček automaticky prepne do modu autofocus. No a vy môžete následne istočiť. Je to naozaj proces, ktorý trvá 30-40 sekúnd. Spravíte ho raz a druhýkrát už nemusíte. Po už mojej samotnej kalibrácii teraz automaticky moje ostrenie začne pracovať. To znamená, že ja si to preostrím takto na môj objektív, posuniem sa dozadu, teraz mi to dalo na dvere. Vidíte aj vy, že naozaj ten motorček ide fakt, že bomby. Je extrémne rýchly, tú rýchlosť si vy viete nastavovať, že či má naozaj reagovať rýchlo, alebo stačí, keď to preostrí o niečo pomalšie. Čo sa týka výdrže batérie, ste na úrovni 8 hodín. Je výborná vec, že k tomu máte ďalšiu baterku. Čiže jednu budem mať na nabíjačke, druhú si sem vložím a v podstate viem ďalej fungovať. K tomu samotnému motorčeku, ako som spomínal, máte takýto ovládač, ktorý vy si iba jednoducho zacvaknete. Pre iba takú rýchlu ukážku, lebo som tupec a zabudol som nabiť baterku do toho malého ovládača. Ja si ho iba raz stlačím, on automaticky zasvietí na modro, v tom momente môj motorček sa prepína do manuálneho módu. Čiže nie je to nutné používať to iba s tým lidarom a s jakým autofokusom, ale ten motorček vie fungovať ako klasický, že vy mu určujete presne, že kde má byť ten ostriaci bod. Máte 3 verzie toho samotného balenia, buď máte iba motorček, potom máte verziu, ktorú mám ja, že motorček s týmto basic príslušenstvom a samotné bezdrotové ovládanie cez takýto maličký ovládač, alebo potom máte ešte tú najvyššiu verziu, kde vy si tento maličký ovládač viete prijať do klasického veľkého ostrenia. To znamená, že nejaký ostrič by to mal v ruke a vie si ostriť on. Výdrž tejto jednej baterky v motorčeku je, myslím, že 7 hodín. Pripomínam, máte 3 tieto baterky, takže si myslím, že s tým by nemal byť nejaký extra veľký problém. No ja si myslím, že je na čase ukázať si, ako tento lidar funguje v reálnej praxi. Kamoš Peťo ma oslovil, že či s tým nepôjdem natočiť klip. Ja som samozrejme súhlasil, zbalil som redku a zbalil som do nej manuálny objektív Helios. Je to starý vintageový objektív, ktorý má cez 50 rokov, ale tá jeho charakteristika obrazu sa nám zdala veľmi pekná. Ale druhý dôvod, prečo som si ho zvolil, že je kompletne manuálny. Za 30 sekúnd som si nakalibroval lidar a mohli sme ísť na to. Len pre info, tento track ešte nie je vonku, takže nemôžem používať originál audio. Po prvých 5 sekundách som videl, že ten lidar reaguje extrémne rýchlo a naozaj nemal problém preostrovať človeka, či už som sa k nemu približoval, alebo som sa od neho vzdialoval. A práve teraz môžete vidieť, že ten lidar je naozaj presný a rýchly a podarilo sa mu zaostriť na rukavice. Aby som ho samozrejme iba nechválil, tak náš objekt sa vzdialil do kamery a náš lidar ho stratil. V tom momente on preostrel na najväčšiu možnú vzdialenosť a ako náhle sa náš objekt späť vrátil do jeho zorného pola, v momente ho preostrel naspäť. Aj po takomto malom zaváhaní na ňo nedám dopustiť a naozaj prácu odvedol skvelo. V tej reálnej praxi ten lidar funguje naozaj že brutálne. Vďaka takémuto motorčeku s tým stávaným lidarom vy naozaj z akéhokoľvek manuálneho cinematického objektívu viete spraviť autofokus. Čo sa týka vzdialenosti, tak ten lidar funguje na vzdialenosť 4-5 metrov. Nerátajte s tým, že to funguje na nejakých 50-100 metrov. Tam ten lidar nedočiahne a nemá akým spôsobom rozoznať, že čo v podstate na tom objekte vám má on preostriť. Preto je tam možnosť, že si to môžete prepnúť do manuálneho módu a pokračovať s tým. Je to na jednu stranu úplne logické, pretože filmové sklá sa moc, že 500-600 nerobia. Pri tých cinema objektívoch naozaj sa hýbete na nejakej úrovni od 15 do dajme tomu 80-100 a to je v podstate asi najväčšia tá ohnisková vzdialenosť. A tú vzdialenosť tento lidar zvládne. Zhrnutie na záver, za mňa je tento motorček s lidarom absolútne brutálny. Celý tento kufrík máte za myslím, že $280. Keď som to pozeral, tak je veľmi ťažké ho zohnať v Európe. Ja som na ňo čakal asi mesiac, pokiaľ mi to došlo z Číny, keďže tam sa drvivá väčšina takéto techniky vyrába. Ale za mňa osobne oplatí sa počkať. A to by bolo odo mňa všetko. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Kľudne mi napíš do komentáru, že ako ty hodnotíš tento lidar, či sa ti ľúbilo, ako zvláda to ostrenie, poprípade možno čo by si ty na ňom vylepšil. No a my sa vidíme opäť o týždeň. Zatiaľ sa majte a čaute.